našou digitálnou televíziou môžeš nahrať celý program, aj keď už bežia záverečné titulky. Ak si program zabudol nahrať, k dispozícii máš televízny archív úplne zadarmo. U nás môžeš sledovať reláciu od začiatku, a to aj vtedy, ak si predtým pozeral iný program. Samozrejmosťou sú funkcie ako pauza, rádio, internet na televíznej obrazovke alebo videopožičovňa. Sleduj ďalej náš videomanuál a objav nové možnosti digitálnej televízie. Poď, neboj, bude to super. Zober ovládač k televízoru a prepni na AV kanál. Ak je set-top-box pripojený cez HDMI, televízor to sám rozpozná. Zober diaľkový ovládač, ktorý si dostal od nás, a zapni set-top-box. Začíname. Po zapnutí chvíľu počkaj, prebieha štartovací proces. A stav si strednú úroveň hlasitosti na televíznom príjimači, ktorá ostane natrvalo nastavená, a odlož ovládač k televízoru. Už ho nebudeš potrebovať. Hlasitosť si upravuj pomocou ovládača k set-top-boxu. Programy prepínaj pomocou numerických tlačítok. Ak sleduješ konkrétne dva programy, môžeš medzi nimi jednoducho prepínať pomocou tlačítka Back. Pozri si informácie o sledovanom programe s tlačením OK. Vidíš, akú stanicu pozeráš, čo na nej práve beží a čo bude nasledovať. Na časovej osi zistíš, odkedy a dokedy sa program vysiela a koľko je už odvysielané. Vidíš tu aj aktuálny čas a dátum. Máš tu možnosť dostať sa aj do menu kanály alebo ponuka s tlačením kurzorovej šípky vpravo alebo vľavo. Stránkovacími šípkami doľava a nadol posunieš program o 1 minútu alebo 10 minút dozadu. Nepovedz. Takže ja, vidíš? Stlač tlačítko doprava a vyber si z ponuky. Pohybuješ sa v nej šípkami. Voľbu potvrdíš stlačením OK. Pomocou ikony späť sa vrátiš do predchádzajúcej ponuky. Zastav sledovaný program. Neskôr môžeš v sledovaní plynulo pokračovať ďalej. Môžeš sledovať program od začiatku, aj keď si nestihol sadnúť k telke na čas. Dokonca aj keď sa už dávno skončil. Program môžeš posúvať dopredu aj dozadu, alebo ho opäť zastaviť. Program si môžeš aj nahrať, buď u nás, alebo na harddisk, ak máš takýto set-top-box. Pokiaľ nahrávaš na sieť, môžeš nahrať viac programov naraz. Nemusíš mať set-top-box zapnutý ani v elektrike a celý program môžeš dať nahrávať, aj keď sa už vysiela, alebo je úplne pred koncom. Ak nahrávaš na vlastný harddisk, set-top-box musí zostať zapnutý aspoň v pohotovostnom režime. Samozrejme môžeš sledovať aj iný program, alebo nahrávať aj dva programy súčasne. Nahrávanie je možné aj zadaním záznamu podľa dátumu a času. Dátum nastavuješ pohodlne pomocou kalendára. Tu si môžeš zmeniť pomer strán podľa vysielaného programu. Vyber si jazykovú stopu alebo titulky, pokiaľ to umožňuje vysielaný program. Ešte stále som z toho hotový. Ak chceš zobraziť zoznam kanálov a práve vysielaných programov, stlač tlačítko doľava. V ponuke sa pohybuj pomocou tlačítok dole, hore alebo o stránku nižšie, vyššie. Môžeš získať informácie o programoch s tlačením šípky, ktorá je zobrazená pri nápise programy, alebo detailné informácie s tlačením šípky pri nápise detail. Späť sa vrátiš cez tlačítko menu, alebo si vyber program, ktorý ťa zaujíma a stlač OK. Podobné funkcie nájdeš aj v programovom sprievodcovi, kde sú ale vysielané programy televíznych staníc zobrazené na časovej lište. Aktuálny čas vidíš v podobe červenej vertikálnej čiary. Stlač OK na zvolenom programe, zistíš ďalšie informácie a máš možnosť vrátiť sa naspäť do sprievodcu, prepnúť na daný program, sledovať ho od začiatku, pozrieť si podrobnejšie informácie, nahrať daný program alebo sprievodcu zavrieť. Spustiť môžeš aj staršie relácie z ponuky programov vysielaných za posledných 24 hodín. Ďakujem! Všetky funkcie našej digitálnej televízie nájdeš v hlavnej ponuke. Dokonca tu máš aj informácie o aktuálnom počasí vo vašom regióne. Ikona televízia je režim živého televízneho vysielania. Zvoľ ikonu videoslužby. Ak si nevyberieš z vysielania televíznych staníc, môžeš si požičať film alebo si pozrieť nahraté programy. Vyber si film z našej virtuálnej požičovne a stlač OK. Zadaj PIN, ktorý si nastavil. Film máš k dispozícii na 24 hodín. Platbu za film nájdeš v aktuálnej faktúre. Tu nájdeš programy, ktoré si dal nahrávať. V zozname sa pohybuješ pomocou šípiek.
Ak si vybral stlač OK a zobrazia sa ti ďalšie možnosti. Môžeš sa vrátiť do zoznamu nahrávok, zobraziť informácie o relácii, spustiť prehrávanie, zamknúť reláciu rodičovským zámkom, prepnúť spôsob zobrazenia relácií z obrázkového na textový, vymazať reláciu z nahrávok alebo sa vrátiť do ponuky videoslúžieb. Teraz sme si urobili prestávku a pozeráme DVDčko. Ak prehrávaš nahratý program s tlačením OK, sa zobrazí informačná lišta, ktorá okrem toho, že zobrazuje názov relácie, jej trvanie a časovú os, obsahuje aj ovládacie prvky na zastavenie obrazu, zrýchlený posun vpred alebo vzad, rýchlosťou 4 alebo 16 krát a tlačítko pre zastavenie prehrávania. A teraz dávam pauzu. Medzi ovládacími prvkami sa pohybuješ šípkami a potvrdíš tlačením OK. Takto sa môžeš presunúť aj na časovú os, nastaviť si požadované miesto šípkami a pustiť prehrávanie s tlačením OK. Ikona zobrazujúca malý prerušovaný obdĺžnik slúži na prepnutie informačnej lišty do štandardného režimu. V našej televízii nájdeš aj rádio. K dispozícii je zoznam rádiostaníc. Pokiaľ prepojíš set-top box s tvojim domácim AV zariadením, môžeš rádio počúvať v digitálnej kvalite, ktorá je oveľa lepšia ako pri terestriálnom vysielaní. Televízor môžeš kľudne vypnúť a stanice prepínaš pomocou diaľkového ovládača. Môžeš si skočiť aj na web. U nás máš k dispozícii internetový prehliadač so základnou funkcionalitou. Pre zadávanie stránok použij virtuálnu klávesnicu, ktorú spustíš tlačítkom text. K set-top boxu však predávame aj Bluetooth klávesnicu, ktorú vieš pripojiť cez USB port. Tu sa dostaneš k obsahu, ktorý nie je vhodný pre deti. Môžeš si program požičať alebo pozrieť nahratý. Prístup je možné len po zadaní rodičovského zámku. K dispozícii máš ďalšie možnosti, ak zvolíš ikonu nastavenia. V samoobsluhe si môžeš zakúpiť ľubovoľný programový balík, ktorý budeš mať okamžite k dispozícii, až kým sa ho nerozhodneš opätovne odhlásiť. Minimálne ale po uplynutí 1 mesiaca. Nákup zrealizuješ prostredníctvom PIN kódu, ktorý si zvolilo. Ide sa nakupovať. V tejto sekcii si môžeš usporiadať televízne a rádiokanály, ako ti vyhovuje. Stlač OK a šípkami presuň vybraný kanál na požadované miesto. Po vykonaní zmien zvoľ ikonu uložiť. Môžeš si zmeniť PIN nákupu a rodičovský zámok na novú štvorkombináciu čísel. Musíš ale poznať pôvodný PIN. Ak si ho zabudol, kontaktuj našu technickú podporu. Rodičovským zámkom uzamkni ľubovoľný kanál ako aj nahraté relácie. Tu si nastavíš uprednostňované jazykové vlastnosti. Odporúčame voľby, ktoré vidíš na obrazovke. V tejto sekcii nájdeš možnosť nastavenia videovýstupu, pomeru strán a technické informácie o set-top boxe. Odporúčame využiť HDMI konektor, pokiaľ ho máš k dispozícii. Naša televízia ti umožňuje sledovať teletext tak, ako si zvyknutý. Vyvoláš ho s tlačením tlačítka text na diaľkovom ovládači. Na rýchle spustenie niektorých funkcií môžeš použiť aj farebné tlačítka na diaľkovom ovládači. Červené slúži na nahrávanie televíznych programov, žlté na výber jazykovej mutácie a modré na voľbu titulkov. Niektoré funkcie sú dostupné iba pre niektoré televízne stanice. Toto mi chýbalo.